Nepríjemná pravda o ženskom fitness priemysle. Čo povieš na to, ak by som ťa z pohodia domova naučil, ako bez polnocok vybudovať takýto brutálny zadok a ploché brucho? Tréningy na 3 mesiace so mnou by ťa vyšli 1000. Chápem, že to nie je pre každého. Preto som vytvoril tento online workout na doma iba za 147 eur. A keď si ho objednáš dnes do polnoci, máš ho za polovicu a prihodím ti k tomu aj zubnú pastu a 2 hrnce. Ako vidíš, nie je problém zaujať a vedieť predať. Problém je doručiť výsledok. Nevraví, že z domácich tréningov nemôžeš mať výsledky. Môžeš. Ja vravím o tom, že tie zadky a brúcha, ktoré si online trénerky vybudovali, nemajú už cvičenia s gumičkou okolo kolien po 2 minúty a 30 sekúnd pauza, ani z rovnako otrepaných 3 série po 10 opakovaní a dokonca ich nemajú ani z 3-mesačnej výzvy. Preto si dávaj pozor na to, aký je prísľub služby, ktorú kupuješ a aké máš ty očakávania, aby si neostala zbytočne sklamaná a bez výsledku. Ak chceš mať istotu výsledkov, klikni na odkaz v mojom profile hneď teraz.